Posunuli sme sa s dráhom do ďalšieho, tu sa musíme ešte vyzuť. Tu sú tu nám topánky. Toto už je rezort. Asi si dám dole aj ponožky. Noc tu stojí na tomto trojhviezdičkovom rezorte. 2150 bátov, 2200 bátov. A máte k dispozícii takýto bazén. To je zrejme reštauračná bazénová časť. A tie chatky sú dole. Až k moru. A výhľad na dedinu. Hostia sú všetci ticho, tak nechcem ich rušiť. My si ideme zdať s drahom kávu. Opäť skúmame okolie, hneď vedľa pláže sme chceli ísť, lebo tá cesta hlavná ide tam hore cez les. A máte tu takýto rezortík. Čiže máte tu rezorty rôznych cenových kategórií. Toto je fakt super malé, kámo. Ukáž to, to si musíme aj zblízka pozrieť. Taký malý domček. Neviem, koľko to stojí, ja vám to dám do popisu. Ale ten domček má 2x3 metre. Počúvaj, však to má 6, 7, 8 metrov štvorcových ten domček. A ste rovno na pláži. Toto nemôže stať podľa mňa viac ako 15 eur na noc. 20 eur. A schválne, ja si to aj rovno pozriem. Veľmi ma to zaujíma. Akože máte tu odpadky, takže keď sa budete núdiť, tak to musíte dať dole. Ale podľa mňa to vyplávalo iba za poslednú noc. Hen, dievčenské, dievčatkovské topánočky, sandály. Vyzerá, že toto je dosť prázdne, že tu nikto nebýva, ale zase je to aj čisté. Takže je dosť možné, že býva. A táto pláž je hlavne udržiavaná. Takže oni sa o to starajú, ale toto asi vyplávalo počas dňa. A možno sa dá bývať aj tu. Tu môžete vidieť a covidovú obeť, podľa mňa. Hneď pri mori. Resort rozpadnutý. To musí mať na starosti covid. Tu prepadnuté schody. Aha. Hneď vedľa mora. Škoda je toho. Rozbité to tu už je. A ešte tu bolo niečo také rozbitejšie. Kde to bolo? Tu môžete vidieť. Toto bola asi jedalenská časť. A bazén. Úplne bazén. Bol to byť takedy pekný rezort, ale prišiel covid a tak toto skončilo. Rozpadnuté všetko. Išli sme do tej floating village. Ona začína už tuto v podstate. S drahom. A všimli sme si, že je tu taká parkovacia mafia trošku. Lebo dosť eliminovali miesta, kde môžete zaparkovať svoje skútre a auta. A všade vyberajú vstupné za barziaké úplne miesto, že za parkovné. A to sú školáci, ktorí idú, školáčky, ktorí idú zo školy. Všade proste musíte platiť za parkovné. A tam už je vidieť prvé pohľady na floating village. Napríklad tu chcú 20 batov za motocykel. Ale ešte má to, akože tuto v džungli normálne idú vyberať vstupné, chápeš to? Kde môžeš tuto takto odparkovať na ceste, oni parkujú všade. Ale tu ťa hovoria, že tam musíš ísť a idú ťa komandovať. Vezmi, že nájde tak 10 somaríkov za deň, má 200 batov. No. A tam 7-11 je, tu vám ukážem. To je tá večierka. A tam vždy môžete, oni majú vždy svoje súkromné miesta na parkovanie. A ja som tam išiel odparkovať a teta vedľa mňa začala vykrikovať. Aha, tu je ďalšie. Toto podľa mňa možno nie je ani súkromný majetok. Hej, tá cesta. A tiež hneď tu všetci pýtajú peniaze. A rozmýšľam, že si kúpim tu trička, lebo konečne tu majú iné trička ako v Pattaji. V Pattaji, keby všetci nakupovali od jedného. Hej, tu som si išiel odparkovať a tu niekto začal na mňa kričať, že tu mám ísť zaparkovať. A tam už mávala s bločkami. Hej, túto. Už bola pri chuti stará. Tu, táto teta, tá. Koľko pýtala? 20 bátov, akože to nie je veľa, hej, ale... Takže tu mám ísť zaparkovať, no. A toto je 7-11 večerka a... Nevadí, ideme, málo času máme. Parking free price. Volá sa to inak Bank Baupier. Bank Bau. A teraz už by sme mali byť na vode, nie? Pod nami. By mala byť voda, draho. Čo hovoríš? No. Ja by som si tu vybral. Čo? Vybral by som si tu nejaké trička. Hovorím, toto mi pripomína do Kopaní. Jasne, to je voda, plávajúca dedina. Choď niekedy do Kopaní. To je niečo podobné. A ja som tam bol 3 dní. Typek, jak to jazdí. Na skutri. Ideme sa pozrieť?
Tak poď, ale nespadne do vody. No už tu cítim rybacinu. Predpokladám, že dosť veľa tajcov tu normálne žije, rybárov. Aj rybariek s úsmevom. Á, normálne tu majú nemocnicu, kámo. Emergency. Tu si môžeš ísť vyšetriť nejaké one. Hej. Choroby, ak máš. Či? Máš niečo? No. Malariu. Ariu? Malariu? Ariu, hej. Tuto ale na breh dali emergency. To je tiež zvláštne. Nemocnica. Nemocnica na kraji mesta. Aj megafóny majú hore v elektrickom onom. A celo zvláštne je to, že? Tu proste voda, chodník, voda, domček, obchod, voda, obchod, draho, turisti, babiky, morské pany, tu máš hmyz na predaj. Predávajú hmyz. Fúha. Tuto, teta, čo tu predáva na to vodo? Nejaké jedlo. Tu sa budeš chcieť vyhnúť, draho, niekomu. A urobíš krok doprava, asi vo vode. A ešte ona motorky tu ide. Musíme preskočiť tieto tlačenice, lebo... Vidíš, ľudia sú zvyknutí chodiť po pravej strane. V Tajsku sa chodí po ľavej. Poďme tak nakoniec. Aha, tu máš domček na prenájom. Môžeš sa tu ubytovať, ak chceš. Na 2 dní. No, podľa mňa tak aj tu, pozri, koľko tu toho je. Na ten zážitok to môže. Ideme sa pozrieť, koľko tu stojí izba na vode. Á, tu máš 800. 800 a 1000. Dobre. A máš aj Wi-Fi zdarma. Tak poďme pozrieť, jak vyzerá izba na vode. To bude v tomto tu domčeku. Niekoho oný backyard, záhrada a s kuchynkou, so všetkým. No, poviem ti, že tam, kde som teraz, som rezorte, som spokojný. Hej. 1500 batov, cena luxusná, ale... No, tu máš izbu, jak vyzerá izba. No, to by som nedal. Toto by som nedal, kamoš. Ani za 200 batov by som tu nešiel. Žiadna motivácia. Nie? Pačil si. Určite. Môžem tam pozrieť. Zas vyzúť sa trošku. To sa mi ináč ľúbi na Thajsku, že všade sa vyzúva. Má tú kultúru svoju. Hello. He's thinking to rent the room. Draho, a tie odpadky. A? Tu máš ďalšie miesto, kde sa môžeš podľa mňa ubytovať. To vyzerá lepšie, tá druhá strana. O dosť. Čo ja viem, toto je kutice, bar si ja nemusím, kutice. Čo je kutice? To je taká miestnosť zasmradená. A vieš, tu si môžeš skočiť ráno, zaplávať medzi odpadkami. Hej, kajaky tu máš. Všade, ak si tu môžeš, ona, aké chodničky si tu urobil. Aha, tam si môžeš, to vyzerá ako u nás, tie v Tatrách, tie domčeky, že? Táto horné poschodie. Tu máš chodník urobený. Mačak ťa prišiel. Kámo, to čo je za mačaka? Čo? Kámo, čo je s tebou? Haló? Čo to je za mačku? Tak na teba pozerá, prišiel za tebou. Čo? Niečo z teba cíti. Myslíš, že vie plávať tento? Podľa mňa ani plávať nevie. Ináč, všimol si, že Thajci nevedia plávať? Hej. Ani tá. Tie mačky, ak si tu behajú všetko. Ani tá moja, či Janka nevedela. Takýto lobster, čo stojí v Barcelone? 100 eur? V Švajci. Čím ďalej od mora, tým viac. U nás je to preto také drahé, lebo to musia dovážať. A nás zaujíma iba tento výhľad, preto sem ideme. Nechceme zas úplne v každej reštaurácii zastavovať. Úplne toto je jak kopanie. Jaká potopená loď. Hello. Draho, vyjednaj to. Na mňa si to hodil. A ja som im prišiel. Čo? Že ja som boss. Hej, že ja som boss, že ja rozhoduje. Wow, tam tá ona. Loď. Tam možno aj niekto býva. Prevrátené lodi potopenej. Kolo seafood, no?
Toto je úplne kopanie, len také menšie kopanie. Kto si to pamätá, kto pozrie dlhšie moje vlogy, tak to si určite pozrite, to boli nádherné vlogy podľa mňa. A to boli vlogy, ktoré mi najlepšie trvalo urobiť, lebo miliarda titulkov. A to boli tie krásne dvojičky, ktoré mi tam ukázali ten kľudný kopaný ostrov. Ja som tam bol v tom čase jediný turista. Obrovská plávajúca dedina, tam vôbec nemali zem, po ktorej by sa dalo chodiť. Vidíte, tam vlastne mám takéto reštaurácie asi 10-krát väčšie a 3 vedľa seba. Prahov, a toto už si niekedy jedol? Kamoš, ja také moc nemusím. Aha, to ešte žije. A popravde mi to ľúto tých zvieratkov. V nejakých podmienkach žijú. Vlastne ten hore nohami sú, sa nevedia otočiť. Veľa obchodov. Pozerám, že sú tu aj havkáči. Ale hlavne veľa mačiek je tu. Opäť. Tie sa vždy premnožujú na takýchto miestach. Lebo nemajú nepriateľov. Starožitnosti, náramky. To nie je to, čo ja obvykle kupujem. Je nejaká ulica. No vyslovene také malé kopany. Čiže ak nepôjdete na kopany, tak aspoň tuto môžete ísť a pochopíte, že o čom je kopany. Tieto dvere. Skutvista. Čo? Tieto dvere. Je ťažké cez ne sa dostať. Donútra, podľa teba. Draho. Dostal by sa donútra za, keby ti niekto povedal, že ukáž mi, či sa tam dostane za 100 euro. Bezpečnostné dvere, no. Aha, izba na prenajom. Ideš donútra. Robia tu aj potapacké kurzy, to vyzerá byť. Jeden z takých obchodov. Cicak 1, cicak 2, ktorý už sa obtiera od draha. Pozri, ak si k tebe sadol. Chce asi oné jedlo, alebo čo. Toto je ľubím energiu zo zvierat. Pozeraj už provokatívne na seba. Toto je môj vaj. Čiže ak sa chcete naučiť potápať, vyzerá, že tu by toto by mohla byť jedna z možností. Alebo začilovať na kavičku. A potápať rovno už rovno tuto. Ono by to malo byť na konci prístav, odkiaľ by sa malo ísť podľa mňa na ten, na tie ostrovy tu okolité. A možno to je nejaké iné mol. Stále som sa tu nejak neviem vyznať. Hop. Nejaký Európan tam mal strašne veľa vecí do sebou. Asi tu podniká s niečím. Pomene na záver a pôjdeme si sadnúť do nejakej... Aha, tu je ďalšia ulica. Pôjdeme si sadnúť do nejakej kaviárne, ale nechcem vidieť, čo je tu úplne na konci. Ať už vidím lode. Kaviárne tu ťažko nájdeme. Myslíš? Aha. OK, dajme sa nejaká prerába, nejaký dom. Wow. Nepadnem. Človeče, takto sa stávajú domy, vidíš? Múry tam zostali z neho. No tu už máme prístav. To je sranda, akí sú vymyselníci, že? Odtiaľ to podľa mňa môžete ísť na veľa rôznych ostrovov. Teraz krásne zlatá hodinka. Hodina a pol do západu slnka. Čiže zlatá je 1,5 hodinka. Toto vyzerá na kaviareň. Ale nikto tam není, čiže taká pricey kaviareň zrejme. Ale má pekný výhľad. Toto sú tie speedboaty. Toto je dvojmotorová, jednomotorová. To sú také asi na denné výlety. Tu by sme si mohli urobiť denný výlet, ale neviem kam. Aha, toto už je taká fancy, že taká na vyššej úrovni. Aha, tak už viem, čo je toto. Hello. To sú tie potapacké kurzy. Tam prenašajú veci. Veľká výletná loď. Prístav, Daro, toto je prístav? Pozri, jaký chúzky chodník, že prístav a veľké loďe sú tu docela, ne? Nevieš podať moje meno, stále povieš. Dnes sa Daro ľahšie hovorí a furt zabudám, že si Dráho. Korejské kamarátky. No, ktoré boli na výlete. Potápať sa.
rybár šije v sieť, toto je čistý rybár, ale aj títo rybári vás podľa mňa za lacný peniaz niekam odvezú. Tak, tak. Že? Už si skúšal také niečo? Áno. Má to svoj efekt. S takým rybárikom. Sa necítiš sa jak somári, že platíš plno peňazí za transport. Aha. Tak aspoň načítaš atmosféru. Takže nakoniec tej hlavnej ulice cez dedinu máte tu prístav, ktorý nikam nevedie, iba k majaku. My sme boli pred 20 minútami, pol hodinami, hentam je ten hotel s bazénom hore, tuto niekde. Tam je loď duchov a celý ten rezort toho miliardára. Tu je fakt pekný rezort. Tam ale asi nepôjdeme, pôjdeme niekde do hipsterských kaviarní, ktoré sú tam na boku. Tu je dedina, ktorú som už dávno chcel navštíviť. A ešte tam je taká zátoka, kde sme neboli. A to by som chcel tiež ešte dneska stihnúť. Ale neviem, či sa tu podarí, lebo hodinu a pol zapadá slnko. Je to veľká diverská dedina a je tu zrejme až niekoľko potapackých firiem. Oni vás zoberú, inštruktáž vám dajú, zaplatíte, zoberú vás takouto loďou na nejaké pekné miesta, kde sa dá dobre potápať a budete mať so sobou inštruktorov a s nimi sa budete potápať niekde, kde sú možno aj nejaké korále, nie? Draho. Určite. Toto vyzerá na čo? Toto je iba Kochang Express. Komak, aha. Takže takouto loďou na Komak. Toto by mohlo byť docela lacné. 300 batov? No, tak si myslím. Jaké sú zakrivené ináč niektoré tie lode? A toto už bude taká drahšia, ale pochybujem, že ťa odveze do Bangkoku. Tam sa niečo stalo, chlapci sa tam potápajú pri vrtuli. Tak to je čudné, no. Tajci sa potápajú pri vrtuli tejto veľkej lode. Niektoré lode vyzerajú celkom čudne. Takáto drevenica. Výhľadko, no, skožená sedačka hore. Celé také podozrivé to vyzerá. A tu máš ďalšie drevenice, draho. A majak. No, oplatí sa sem ísť na výlet. Taký poldňový, jednoňový výlet. A tí, ktorí majú veľa času, môžu ísť aj sa potápať, alebo urobiť si výlet po iných ostrovoch. A neviem, čo musí byť na tých ďalších ostrovoch. Nehovorím teraz o Komaku a Kokude, lebo to sú tiež väčšie ostrovy. Na to, aby som musel ísť na výlet a vidieť ich tiež, tie malé ostrovčeky, vie. Iba potápať tam. Iba potápať? Alebo to má nejaký iný zmysel. Aha. A pred nami je koniec. Maják. Sám roj. Sám sip. Na ktorý sa nedá ísť. Takže toto je potápacká, rybárska a kavičkárska dedina. Draho. A mohli sme sem prísť až na skútri. Tu sme mohli odparkovať, vieš, zadarmo. A tam sme boli, kde je to molo? Tam niekde sme boli. V úvode vlogu alebo v minulom vlogu. Tam, kde sa ten človek sprchuje s výhľadom na nás. OK. Ja určite odporúčam ako poldňový výlet toto, nie? Ty? Odporúčam taký tak. O tom to hovorím. Aha, jak títo ľudia tu budú sedieť do kopca. Také prekrivené lode, čudné. Zvláštne je to, no. A niektorí z vás sa pýtali, že či tu slavia Vianoce. Išiel by som bližšie tomu stromčeku vianočnému. Aj v izdobe, ale... padol by som do lodi. Reštika. Volá sa Jarpordy Residence Café. Surfy. Aj keď neviem, kde tu surfujú, to sú skôr paddleboardy. Kuchyňa. A ideme si asi dať večeru s drahom. Vyzerá to tu slušne. A majú tu aj pizzu. Čo je dobré. A opäť sa tu vyzúva. S drahom sme sa rozhodli, že si dáme nejakú pizzu na poli. Zopár ešte záberov. Je to tu pekné, milé. Pre tých, ktorí to ešte v živote nevideli, tieto stoly sú fajnové. To som videl na internete. Dá sa tu ináč aj bývať, ale všetky izby sú vybukované. A pozrite, aký stol. No. Čo? Budeš jesť a po tebou je voda. Len treba pozor na peňaženky a také. Mobil ti hneď môže padnúť do vody. Potom príde typek a vylobí ti ho za 200 batov. Tak. Zatiaľ čo draho
vyberá a mne tu visia nohy takto do vody. Tu som si všimol, neviem či to vidíte, 3 mravce nesú mŕtvú muchu. Berú si ju do hniezda, ale neviem, kde je hniezdo. Tuto nad vodou. Nech sa špicu na poli. Keď je malá, oplatí sa nám na poli, keď je malá. Draho, čo to tu máme, burger za 200, že? 200 batov. A ja som si dal, aby to mali jednoduše, napriek tomu im to trvalo 20 minút, slnko už zapadlo pomaly. A Drahovi visia nohy. Posledným miestom, ktoré si ukážeme dneska, bo sa aj predsa len zotmelo, je tento hipsterský bar. S celkom dobrým výhľadom, hneď vedľa cesty, na juhu ostrova. Tak poďme pozrieť. Ja si tu dám asi kávičku ešte. Predávajú tu aj... Kávičku. A Draho si dá to, čo je u nás zakázané. Hello, hello. Povedz, povedz, že travičku, aby ste mysleli, dáš to iné. Aj. Tu sa vizujeme, Draho. Zase devčatka, už. Devčatka, devčatka nás vítajú. To sú ale... Wow. Sáde si tu môžeš posadať, no? Pekný bar som vybral. Dobre. S výhľadom na dedinu, odkiaľ sme teraz prišli. To je vedľa toho hotela, čo som vám ukazoval z dola. Môžeme ísť ešte aj vyššie, ak chceš. Hello, hello. Draho, čo hovoríš na tento Rasta bar? Páči sa ti tu? To je tvoj štýl. To je môj štýl, kamoš. Úplne tvoj štýl, že? Tak, tak. A tam dole je aký fajnový balkónik. A hore. Už ste videli niekedy Rasta psa? Aj takto vyzerá Rasta pes, ktorý si užíva výhľad, aj kabriolet s motorkou. Nedarí sa im zle, podľa mňa. Majú tu aj nejaké pekné veci na oblečenie. Ale pekne zároveň. Tu sa môžeš nehať ostrihať, podľa mňa, Draho. Nechce sa ísť ostrihať, pozri. Mal by som si kúpiť nejaké trička, hello, hello. Barber, barber. You barber here? Really? Oh my god. Oh wow, naozaj. Tak toto je najšpeciálnejší barber, akého som kedy videl. Tu vás ostriha pred autom. Ja som sa akurát dneska bol strihať, či včera. Aha, toto je tá barberská lampa. Aha. Draho, tu sa nechceš ostrihať zajtra? Zajtra. Zajtra prídeš sa, fakt? Barber. Budeš robiť vlog, keď ma striha. Dobre, dobre. Oh, very nice. Trávom ideme pomaly domov. Objavili sme tu po ceste rozsvietený, rozžiarený hotel s reštauráciou. A hlavne tieto stromy nás to zaujali. So rozsvietenými lampiónmi. Celý obrovský strom. Koľko? Raz, dva, tri stromy. Rozžiarené lampiónmi. A my sa pomaly blížime ku koncu vlogu. A toto sú tie taxíky, ktoré, alebo autobusy, ktorými môžete jazdiť, keď neviete jazdiť na skutri po ostrove. Keďže ja som bol chorý, ja som sa presťahoval do takého miesta, kde budem iba spať. A to je to, čo sme si ukazovali. To sú vlastne tieto tu takéto jednoduché, ale celkom praktické hotelové izby alebo motelové izby. A tu sú bary, to si ukážeme na Patreone, nočný život, nočný vlog a ešte plus jednej dediny. A okrem toho samozrejme ešte aj tu sú. Tam čaká, furt vykrikujú baby. Ešte moc skoro je iba nejakých, ja neviem, 7 hodín. Okolo 9 ich tu bude asi 3-krát viac. A budú úplne vykrikovať až do rána, do druhej, do tretej. A bary sú aj ešte napravo tu. Takže, čo by som dodal na záver? Ja sa s Drahušom lúčim, lebo on ide na svoju izbu. A on býva inde. V džungli býva Drahuš. V džungli. Takže odo mňa je to na dne všetko. My sa vidíme v ďalšom vlogu. Majte sa, čaute. Dobre, to mám ja, ty kretec. Ne?